Volám sa Marek Adamov, pracujem v kultúrnych centrách Stanica Žilina, Záriečie a Nová synagoga. Tá organizácia, ktorá ich prevádzkuje, sa volá Trud Sferik a vznikla v roku 1998, čiže veľmi dávno. Bola to naša študentská a dobrovoľnícka aktivita, ktorú sme začali ešte od strednej školy a pokračovala na výške. A každý víkend sme sa stretávali doma v Žiline, aby sme vybudovali miesta, kam mladí ľudia môžu chodiť a patriť. Venujeme sa súčasnému umeniu, kultúre a množstvu ďalších aktivít od detí až po dospelých, ktoré sú spojené s kreativitou, ktoré sú ale spojené aj s hodnotami ako demokracia, sloboda, ekológia. Dávame priestor mnohým iným organizáciám, keďže máme tých metrov štvorcových viac. Sami sme si to všetko vybudovali a všetko to bolo vždy o tom, koľko sa nám podarilo zapojiť mladých ľudí do tejto aktivity. A nie len mladých. Stále veľkú časť aktivít robia dobrovoľníci a preto sú vítaní a môžu sa zapojiť do programu, do produkcie, do techniky, do organizovania. Môžu sa naučiť veľmi veľa vecí. Máme aj zahraničných dobrovoľníkov cez program Erasmus+. A takisto vysielame dobrovoľníkov do zahraničia, aby nazbierali nové skúsenosti. A ak nás niekto chce nájsť, tak myslím, že to nie je ťažké, pretože tieto dve budovy sú celkom výrazné na mape mesta.